Jump. Junior Management program je určený na podporu osobnostného rastu zamestnancov spoločnosti Scheiden Bachmann. Vďaka vedeniu skúsených koučov majú účastníci príležitosť lepšie porozumieť sami sebe, objaviť svoje silné stránky aj talenty svojich kolegyň a kolegov. Program ich naučí, ako efektívne komunikovať, poskytovať aj prijímať spätnú väzbu, zlepšovať svoje soft skills a spolupracovať v tíme, aj keď je zložený z rôznorodých osobností. To, čo mi priniesol program Jump, bolo najmä uvedomenie. Niektoré veci o sebe človek vie, ale až keď ich pomenuje a začne sa nad nimi zamýšľať, tak mu prinášajú tú skutočnú hodnotu. Pre mňa to bolo najviac v tomto prípade zistenie o mojom strategickom myslení a o mojej sebaistote a o tom, ako tieto dva talenty viem využívať pri svojej práci s ľuďmi. Zároveň si z tohto programu odnášam jednu takú myšlienku, ktorá mnou tak dosť rezonuje, a to je to, že leadership nie je o tom mať všetky odpovede, ale je o vytváraní priestoru, kde môžu ostatní rásť. Program Jump by som odporúčila každému, kto sa chce na chvíľu zastaviť, pozrieť sa na seba z inej perspektívy a možno získať taký ďalší impuls pre svoj ďalší rast, či už ide o lídra alebo jednoducho človeka. Program Jump mi dal hlavne spoznanie a pomenovanie lepšie svojich silných stránok. Ďalej mi dal, že som spoznal kolegov z iných oddelení a zároveň mi ukázal, kde je môj potenciál, ktorý by som ďalej mohol využiť. Odporúčal by som ho hlavne tým ľuďom, ktorí sa zamýšľajú, čo zo sebou ďalej, ako vyťažiť zo seba čo najviac, či už v pracovnom alebo v osobnom živote, a pre tých, ktorí chcú spoznať svoje silné stránky. Projekt Jump mi priniesol sebapoznanie, kopec nových informácií, zážitkov a konekcií s novými kolegami, ktorých som doteraz nepoznal. A projekt Jump by som odporúčil úplne každému, kto chce spoznať nových ľudí, chce spoznať hlavne samého seba, svoje schopnosti a zručnosti a zdokonaliť tieto obe veci. Projekt Jump mi priniesol hlavne spoznanie z mojich silných stránok a ako ich ďalej zlepšovať. Projekt Jump by som odporúčil úplne každému, kto chce zlepšovať svoje silné stránky, odkryť svoje slabé stránky a zároveň pracovať aj na nich. Počas 9 mesiacov absolvujú účastníci Gallup dotazník zameraný na identifikáciu silných stránok, individuálne sedenia s profesionálnym koučom, 3 celodenné workshopy, 3 online stretnutia na upevnenie poznatkov, záverečný dvojdňový offsite workshop či networking s vedúcimi oddelení. Zároveň účastníci lepšie spoznajú fungovanie spoločnosti Scheiden Bachmann a v tímoch budú pracovať na vlastných inovačných projektoch. Vyskúšajte Jump na vlastnej koži, zažite intenzívnu výmenu skúseností, nadviažte kontakty s inšpiratívnymi kolegami z rôznych divízií a odneste si silnejšie ja nie len pre svoju kariéru, ale aj pre osobný rast.